Zdravím vás, kryptonové strany, na mojom videu, na mojom kanáli CryptoInvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na toto video, respektíve konkrétne na tento livestream. Tí, čo to pozeráte zo záznamu zajtra niekedy ráno, tak tie dáta, čo budete vidieť na čarte, alebo keď si pozriete záznam toho livestreamu, môžu byť úplne niekde inde a treba si kontrolovať kompletne každé jedné dáta. To je jedno, že aké video pozeráte, nikdy neviete, že kedy to video bolo natočené, alebo pozeráte nejaké Twitter posty. Treba si to stále, ale stále skontrolovať so svojím chartom a so svojou vlastnou stratégiou. Dobre, poďme teda rovno na video, keďže sa chcem povenovať trošička Bitcoinu a hlavne teda chartu a potom prejdeme iba zo pár správ, keďže tých správ som nevybral príliš veľa, keďže chcem mať taký trošička chill stream. Dobre, poďme teda na market, čo sa týka marketu, market cap nám sedí na hodnote 2,96 biliónov dolárov, 1,7% progres, čo sa týka Bitcoin dominácie je 41%, najväčší výťaz. Najväčšími víťazmi dneška sú IOTX, LivePeer, Radio, Kaka, Avalanche, Sandbox, Wonderland a tak ďalej, čo sa týka najväčších loserov dneška, tak tu máme Loopring, Kadena, Helium, Mina Protocol, OMG Network, Algorand, ale ako si môžete všimnúť podľa toho histogramu, nie sú to nejaké šialené výlevy smerom dole. Dobre, poďme teda rovno na Bitcoin. Bitcoin sa nám zatiaľ teda stále drží tej hodnoty zhruba okolo nejakých 63 500 dolárov, keď si to takto posuniem, keď mi to jasné, že TradingView dovolí. Čiže zhruba táto hodnota, je to predchádzajúci skoro all time high bot je na tej hodnote 64 700 dolárov predchádzajúci, ale tu si môžete všimnúť, že sme mali nejaké predchádzajúce odmietnutie, čiže zatiaľ sme na tom celkovo v pohode, čo sa týka 12-dňovke. Na 12-dňovke si môžeme všimnúť, že tu budeme mať ďalší test RSI-ka s EMA-kom, zatiaľ teda stochastik sa vôbec neotáča, ale zatiaľ, čo sa týka tohto grafu, tak táto sviečka sa uzavere o 4 hodiny 52 minút, VT Cross nám nenaznačuje ešte žiadne otočenie. Stochastik RSI zatiaľ teda plne pod kontrolou medveď, BC sa tu o niečo snažia, ale ADX je v plnom vyklesávaní už pod hodnotou 16, alebo respektíve 17 bodov, čiže zatiaľ teda nepríliš ani veľmi negatívne, ani veľmi pozitívne. Zatiaľ teda stojíme na týchto hodnotách. Ako som hovoril, alebo teda dúfam, že som to hovoril, lebo som natáčal video včera na asi 4 krát. Hej, pokiaľ neprepadneme, alebo teraz sa tu príliš veľmi neoplatí shortovať skrz toho, že sme tu na nejakej supportovej hodnote, aj keby sme prepadli po tú supportovú hodnotu, tak prakticky máme tu okamžitú brzdu, alebo mala by tu byť okamžitá brzda, a to práve na tej 55-ke. Dobre, čo som ešte spomínal, alebo teda poďme ešte na daily chart. Na daily charte sme, alebo teda máme zatiaľ teda negatívnu sviečku 4 hodiny 50 minút zatváranie. Na daily charte vôbec žiadne otočenie, čo sa týka RSI-ka, ani stochastik RSI, čiže tu na je to zatiaľ plne vo vyklesávaní, to isté aj VT Cross, takisto tu na je celkovo pekné odmietnutie medveďov, síce bíci sú v plnom vyklesávaní, ale aspoň to tu medvede nekrosli, čo už je dobrá vec a dúfajme, že to takto ostane na daily charte, ale ADX je totálne potopené, čiže môžeme mať tu nejakú nudnú action, aspoň teda pokiaľ tento setup takto vydrží. Dobre, ešte budeme mať zajtra ukončenie weekly sviečky. Pozrieme sa na weekly chart. Na weekly charte si môžeme všimnúť to, že zatiaľ teda vôbec žiadne otočenie, zatiaľ žiadna vôbec katastrofa. Weekly chart nám zobrazuje hlavne dlhodobý progres Bitcoinu. Keď sa pozrieme na daily a na 12 dňovky, je to skôr v priebehu týždňa. Týždňový chart nám ukazuje fakt, že tie také týždne až mesiace progres Bitcoinu, že ako by ten Bitcoin mal vyzerať a aký progres má. Zatiaľ je teda stále v uptrende, čo sa weekly chartu týka. To je úplne vynikajúce. Stochastic RSI vo vyklesávaní, ale zatiaľ teda plne v tom overbought teritoriu. Čím dlhšie vydržíme v tejto overbought teritoriu, tým lepšie skrz toho, že to je veľký ťah na bránku, na ktorú chceme, hej, na ten long term, alebo teda uptrend, čiže chceme, aby to tu na vydržalo ten stochastic RSI. Zatiaľ teda majú kopec priestoru na to, aby si šli naspäť na tú 80-ku a otočili sa RSI-ko, zatiaľ ešte ani žiadny náznak na weekly charte, aby zaznamenal nejaký cross, plus sme tu v brutálnom uptrende.
takéto otestovanie EMA by bolo úplne normálne, ale zatiaľ teda žiadne známky nejakého testu. To isté vidíme aj na VT Crosse, ktoré je nasmerované plne smerom hore, takisto aj ADX, ktorý ADX vyzerá úplne úžasne, hej. Akože ten daily a 12 dňovka je taká nejaká, hej, skôr taká, hej, nemastná, neslaná, skôr to vyzerá tak, že pôjdeme do strany, ale na weekly charte Bitcoin vyzerá, alebo teda minimálne jeho ADX vyzerá úplne vynikajúco. Tu chcem ešte jednu takú vec, že viacerí ľudia ma odkazujete na hoc aké nové kanály, ktoré vznikli. Je super, že tu máme veľa možností. Pýtate sa ma, či pozerám nejaké kanály. Ja som to aj hovoril, že ja málo čo pozerám TA-ko, nie skrz toho, že si myslím, že nikto nie je lepší ako ja, ale skrz toho, aby sme si nelezli do kapusty, ale aby sme všetci nemali ten istý pohľad na vec, aby sme nesledovali tie isté indikátory. Skrz toho, že možno niekto využíva napríklad Golden Packet, že vraj funguje na Elliotkách, alebo fungoval na Elliotkách, čiže to je presne vec, čo ja vôbec nesledujem tej Elliotky, čiže ak by som sledoval možno jeho kanál, možno by som bol ovplyvnený jeho pohľadom, keby on sledoval môj kanál, možno by bol ovplyvnený môjim pohľadom, a tak je to oveľa lepšie skrz toho, že každý si vytvoríme svoj samostatný názor, si myslím, a potom jeden alebo druhý môže nájsť fakt, že nejakú zaujímavosť, ktorú ten druhý nevidí, alebo ktorú vôbec nikto nevidí, čiže nesledujem iné kanály. Myslím si, že by ste určite mali sledovať iné kanály, ak teda hlavne nemáte vytvorenú nejakú svoju stratégiu, ak máte nejakú úplne úžasnú stratégiu, palec hore pre vás. Myslím si, že sem tam skontrolovať nejakú inú stratégiu je takisto dobré. Ja to skôr robím tak, že pozriem už v Po tej akcii, po price action, nejaké 4-5-dňové, 6-dňové videa. Jediný, koho sledujem, je Crypto Crown, a to hlavne skrz toho dôvodu, že on robí každý deň videa a robí ich strašne dlhé, čiže počas môjho cvičenia ho môžem pozerať. Dobre, ADX tu vyzerá fakt, že úplne úžasne. Dokonca aj Addicted to Crypto začal využiť alebo doladil do svojej strategie alebo priradil do svojej strategie ADX. Myslím, že je to úplne úžasný, vynikajúci indikátor. Čo sa týka rôznych postov, alebo teda či sa dá čisto spoliehať na supporty a rezistencie, podľa mňa nie, stále potrebujete mať minimálne 1-2 indikátory, preto ja príliš nemám rád ľudí, ktorí robia analýzu a vidíte čistý graf. Ja viem, že tu mám, možno to vyzerá ako bordel, ale podľa čisto supportov a rezistencií nevidíte ten pohyb, alebo to, ako je naladený ten market, a práve ADX vám ukáže to naladenie marketu, a na weekly charte vyzeráme jeden luxus. Krásne, fakt, že nádherne odrazené medvede, plne nasmerovaný, či bíci nasmerovaný plne smerom hore, medvede plne smerom dole, ADX sa nám škrabe hore, a dúfajme, že sa scénar bude opakovať, ako to bolo v týchto momentoch a v týchto bodoch, kedy ADX na weekly charte sa dostal na 20-ku, a toto je pohyb na nové all time high, toto je prebitie prakticky, prebitie? Nie, 14 000, hej, z bodu 3000, kedy ADX sa dostal na 20-ku, nás to vyšvihlo na hodnoty zhruba nejakých $14,000, a tu na, hej, to bolo úplne šialené psycho, čiže dúfajme, že teda ADX sa nám dostane na 20-ku a bude nasmerovaný plne smerom hore, a že bude tam ten ťah, keďže tu nás si môžete spočítať krásne percentá, tu nás sme mali zhruba nejaký, keď sa ADX dostal do plusových čísel, alebo na tú hodnotu 20-ky, tak sme spravili na Bitcoine zhruba nejakých 343%, a potom keď sme mali druhý progres, keď sa prakticky Bitcoin dostal v tomto bode sa dostal ADX na 20-ku, čiže môžete si všimnúť, že možno príde ešte nejaká korekcia, to je úplne v poriadku, ale držala nás 21 je teraz na weekly charte na $51,800, čiže sme šialene odpálili dekel, kedy sme dosiahli nové all time high, a to bolo zhruba nejakých ďalších 451%, čiže ak sa budeme pohybovať medzi 450 a 350, dajme tomu, že takých slušných 400% by sme dokázali od ADX-u spraviť, hej, dajme tomu, že by to bolo teraz, alebo že by sme teda dumpli a dipli na 21-ku, čož reprezentuje hodnota nejakých 52 51 800 zhruba, čiže ak by sme mali spraviť nejakých, dobre, ešte si to trošička musím natiahnuť, ak by sme mali spraviť nejakých slušných 350%, alebo dajme tomu, že 400, hej,
400%, tak by nás to mohlo celkovo vystreliť na tie hodnoty, ktoré viacero ľudí a viacero analytikov očakáva, a to je zhruba nejakých 260 alebo niečo medzi tou hodnotou $200,000 alebo teda $180,000 až tá hodnota zhruba nejakých 300,000, zhruba $260,000. Čiže to je taký ten bullish movement, takto by ste mali sledovať určite grafy, kedy weekly chart má reprezentovať ten dlhodobý trend Bitcoinu. Na Bitcoine, keď na 12 hodinovke sa niečo pokašle, alebo aj na daily charte, keď sa niečo pokašle, nemusí to znamenať nejakú katastrofu z väčšieho timeframe, čiže z weekly timeframe. Dobre, ja som ešte upozornil na jednu vec, ktorá ma stále trápi, hej. Je to jedna vec, ktorá prakticky na weekly ešte charte vôbec nevidno. Ja som zobrazoval takúto vec, ktorú mám taký pocit, že ešte nikto neukázal, alebo teda nikto nevidel. Dúfam, že sa teda nepotvrdí, hej. Dúfam, že tu nám mám čisto len taký nejaký FAD správu v hlave, alebo hľadám niečo FAD, a to sú presne tie topy, ktoré sme mali, hej. Predtým sme dokázali ísť na hodnotu zhruba z tých necelých $20,000 až na hodnotu $57,600, následne sme si vytvorili nové all time high nejakých $61,000 a následne to bol tretí all time high $64,000. Čiže tie podobnosti, ako to bolo predtým, plus sme mali vyklesávanie, hej, a tu je ďalšia známka toho, že máme tu nejaké menšie podobnosti, a ja to aj odstránim. Čiže dáme si preč EMA-ko, dáme si preč tieto levely, a predtým bola taká story, že sme takisto mali divergenciu vo vyklesávaní RSI-ka, takisto tu máme práve teraz RSI-ko, a fakt, že sú tu troška nejaké tie podobnosti, hej, vyklesávanie RSI-ka, stále menší top na RSI-ku, tu na bol tiež, cena síce stúpala veľmi, alebo teda stúpala smerom hore, ale fakt, že tie topy na to vytvorenie nového all-time high boli veľmi, veľmi, veľmi slabúčke. A keď sme prepadli, hej, môžete si všimnúť, že čo sa prakticky všetko stalo. Čiže dúfajme, že sa nebude opakovať história, a dúfajme, že možno nedeľa, alebo teda sobota, nedeľa môže byť taká tá nudnejšia, dúfam, že bude nudnejšia, ale ja dúfam, že ak by sme sa odrazili od tohto daného bodu, že zažijeme oveľa väčšie a fakt, že razantnejší pohyb, aby sa ten neopakoval prakticky tento scénar. Čiže možno by celkovo Bitcoinu pomohlo, aby teraz vyklesal, ak by teraz vyklesal a možno išiel na nejaké hodnoty 52 a následne krásny odraz skres toho, že na weekly charte by to predstavovalo len pozitívum, ak by sa odrazil a teda otestoval 52 a následne odrazil od 52. Netreba okamžite prísť a odpredávať svoje portfólio, to si nemyslím, hej, ešte sa pozrieme na jeden ultimátny indikátor, a tým je náš Peace Cycle Indicator, a ten ani zďaleka nezobrazuje takú story, ako sme mali predtým. Zase, hej, treba uznať to, že vtedy sme stúpali, alebo teda spravili tých 450%, čiže, hej, od toho predchádzajúceho dipu, ktorý sme zaznamenali, tak nemáme až také úplne šialené, čiže dip bol tuna, nemáme zatiaľ takéto šialené percentá, hej, zatiaľ je to iba 139%, kdežto z predchádzajúcej hodnoty práve toho EMA-ka, kedy vošlo, alebo teda vďaka tomu ADX-u, ktoré vošlo na 20-ku, tak nás to vybehli sme na 451% a teraz sme len od toho dipu na nejakých hodnotách 139, čiže dúfajme, že sa teda história nebude opakovať, minimálne P-Cycle Indicator ešte neukazuje, že to je nejaký top. Čiže ja by som tu chcel fakt, že vidieť pondelok, po prípade útorok, nejaký silnejší, razantnejší pohyb. Je mi úplne jedno, kam to pôjde. Ak prepadneme na tú 52, držíme si tú 52, vynikajúce, aj ten dip bude úplne skvelý skrz toho, že niektorí z nás určite nakúpia, či už altcoiny alebo Bitcoin, a dúfajme, že potom príde razantný progres Bitcoinu smerom hore a nádherné odrazenie. Ak príde odrazenie práve pri týchto daných hodnotách 62-400, dúfajme, že to bude náklad ďalší týždeň a že sa dokážeme dostať na tie hodnoty minimálne tej 74-ky až 80-tisícky, ktoré každý teda očakáva. Skontrolujte si to teda s FIBom. Dobre, poďme teda na zo pár správ, zo pár noviniek. Máme tu pozitívne správy, hej, budeme mať nové ETF-ko, ktoré bude spustené 16. novembra. To ETF-ko je
futures ETF-ko. Nie je to spotové ETF-ko, ktoré tak očakávame celkovo. Videl som taký post, alebo čítal som taký post, brutálne nezaujímavý, kedy SEC dalo takú výzvu, alebo teda písalo o tom, že prečo je futures lepšie ako spot. Prakticky oni sa boja toho, že by to mohlo byť oveľa viac odsledované, hlavne skrz toho, že tie spotové ETF-ka tam majú jednu takú drobnú vec, ktorú nemajú futures ETF-ka, a to je to, že vy tam máte stále nejaký expiry date, čiže máte tam nejaký dátum, hej, že odkedy platí ten kontrakt a kedy končí ten kontrakt. Ak vy neukončíte ten svoj spot alebo tú svoju pozíciu medzi tým koncom na spote, tak budete mať physical delivery, čiže vám doručia ten daný bitcoin, alebo vám budú musieť poslať ten daný bitcoin. Preto to SEC vidí ako ohromnú katastrofu. Ja v tom vôbec žiadny problém nevidím. Nie je to tak, že by mi museli poslať Tatrovku kukurice alebo niečoho, čiže pre mňa to je len pozitívna vec. Oni v tom vidia nejaké negatíva, čiže zatiaľ teda nemôžeme očakávať spotové ETF-ka, alebo zatiaľ sa nedá očakávať ETF-ka, ale spúšťajú sa ďalšie Bitcoin Futures ETF-ka, a to konkrétne spoločnosti CBOE. Hej, Vanek ETF, to bolo odmietnuté. Niekto písal v komentoch, neviem pod ktoré video, ale videl som v komentoch, že asi máme spustené spotové ETF-ko. Zatiaľ teda žiadne spotové ETF-ko minimálne v Amerike nie je spustené, keďže je to stále zrušované. Čož nie je príliš najpríjemnejšia vec. Hej, dúfajme, že viacerí analytici očakávajú, že teda na ďalší rok, ale to na to spotové ETF-ko čakáme hodne, hodne dlho, aj keď je tu fakt, že tento rok veľké prekvapenie, že sa spustilo vôbec to futures ETF. 90% Američanov už má aspoň nejaké základy v kryptomenách. Super správa. Prišlo s tým Pew Research Center, kde prakticky spravili takýto survey medzi 10,000 Američanmi, čiže celkovo dosť veľká vzorka. Sú to dobré dáta, hej, 31% Američanov má zainvestované alebo vie o kryptomenách, hlavne tí, čo majú vyšší plat, čiže tí, čo majú vyššie platy, škoda, že nezobrazili to, že aký ten vyšší plat je v Amerike a ktorý je priemerný plat v Amerike, tak ten počet ľudí, ktorí sú bohatší, alebo teda majú lepšiu výplatu, trošička viac vedia o kryptomenách, možno aj skrz toho, že trošička sa zaujímajú viac o investície a hlavne majú korunky na to, aby mohli investovať niekam, čiže k tým pádom sa k tým investorom môžu, alebo k tým ľuďom môžu dostať oveľa viac informácií ohľadom investovania a takisto aj investovania do kryptomien. Myslím si, že tieto dáta sú celkovo v globále veľmi pozitívne, aj napriek tomu, že veľký počet týchto ľudí vie o kryptomenách. Zase by ma zaujímal, že čo je základ, hej, čo je, že vedieť, čo je Shiba Inu, alebo že je Shiba Inu, ako ju nakúpiť, alebo Bitcoin, že nie, že čo to je, ale že aha, tu je na tej burze, to u mňa nie je základ, u mňa je základ to, aby ľudia vedeli aspoň nejaké to gro okolo Bitcoinu, okolo Ethru a okolo niektorých altcoinov. A je troška také, hej, že len 13% z týchto ľudí, ktorí sa zúčastnili v tejto ankete, tak má zainvestované do Bitcoinu, Ethru a do ďalších iných kryptomien. Čiže zatiaľ nepríliš veľké počty tých retailerov tu je, ale oproti roku 2017, kedy sme mali, kedy prakticky Bitcoin odpal dekel a vyšiel z 1800 na 20,000, tak je to oveľa väčší počet ľudí, ktorí aspoň vedia o kryptomenách a investujú do kryptomien. Čiže to sú celkovo pozitívne veci. Potom ďalšie pozitívne veci a celkovo taký ten trošička iný pohľad a iný sentiment, ktorý hlavne pre mňa bude mať význam, je, ako viete, Patreon skúša, testuje, alebo teda sa vyjadrilo, že pozerajú sa na formy blockchainu, na integráciu niektorých kryptomien možno v budúcnosti, a prakticky oni nevyjadrili, že čo vlastne očakávajú, čo vlastne riešia, keďže Patreon ešte nemá svoj vlastný dedikovaný blockchain team. Čiže nevieme, že či v budúcnosti možno bude mať Patreon nejaký svoj vlastný coin, bolo by to úplne úžasné, a ja dúfam, že aj YouTube nejakým týmto systémom prejde, aby konečne sme my ako content creatori, tí, čo vytvárajú nejaký content, vytvárajú nejaké videá, tak aby sme my nimi boli vlastníkmi, hej, keďže ja teraz čo postnem na YouTube, áno, je to moje video, alebo teda je to moja vytvorená myšlienka, moje video, ale vlastní ho tým, že ho postnem na YouTube, vlastní ho prakticky YouTube, čiže on má tú formu, kedy má vie odstaviť z dňa na deň bez nejakého údania dôvodu, preto mám vytvorený aj Patreon a preto mám minimálne aspoň
aspoň aby ste ma vedeli, že som na tom Patreone. Keď nedám týždeň video, alebo keď zrazu zmizne môj kanál, môžete očakávať to, že bol zrušený, čiže Patreon dúfajme, že teda stále ostane a dúfajme, že sa posunie takým istým formátom, ako má Twitter, ktorý je veľmi pozitívne naladený voči kryptomenám a voči blockchain technológií. Čiže ja dúfam, že v budúcnosti prídu stále viac možností pre nás ako content creatorov a takisto aj ako pre vás, tí, čo sledujete tento content, aby sme mali pod kontrolou nielen svoje dáta, ale aj svoju tvorbu. Hej. Keby to išlo na NFTčko, bolo by to úplne bláznovstvo. Dobre, poďme teda trošička k NFTčkam, keď som už naštrbil túto tému. Solgenic platforma, tak ona vytvára alebo chce vytvoriť NFT marketplace na XRP blockchaine alebo teda na XRP, neviem či majú blockchain alebo nemajú, proste už ani neriešim čo je XRP, ale proste bude sa tam vytvárať vďaka Solgenic nejaký NFT marketplace a budú mať alebo teda budú odmeňovať a spravia airdrop, 300 miliónový airdrop pre XRP hodlerov, čiže tí čo máte XRPčko tu máte nejaké dáta, odsledujete si to sami, ja nebudem vedieť a nechce sa mi vyhľadávať tie dáta, keď neviem, hej, keď sa niečo ku mne dostane, určite vám dám vedieť, ale tí, čo máte XRPčko, tak máte možnosť nejakého airdropu, čiže určite si to všetci odčekujte. Dobre, poďme teda ešte na ďalšie správy. Patriot, ďalší klub, NFL klub New England Patriots, tí si vytvárajú, alebo teda majú partnerstvo so Socios. Socios.com má úplne bláznivé partnerstva, fakt, že stále viac a viac športov a športových tímov si tam začína vytvárať svoje NFT kartičky alebo teda rôzne NFT content pre ľudí. Čiže určite sledujte aj Socios a Chili's, hej, keďže oni sú ruka v ruke. Keby upravili trošička ten svoj manažment, ktorý majú, že aby odstránili cash a aby ľudia vedeli využívať čisto a čisto Chili's na nákup, tak Chili's môže odpáliť sa až fakt, že na mesiac. Čiže odsledujte si to, ja mám na Chili's a na Socios aj vlastné video, čiže čeknite si to, tí, čo neviete, o čom rozprávam, ale tá platforma rastie úplne bláznivým tempom. A čo sa týka NFTčok, tie NFTčka, ja viem, že proste ja mám obľúbenú stranu NFTčka a to je práve gaming a NFT a potom sú tu také tie NFT umenie, NFT hej, Bored Apes a takéto veci, ktorým ja nerozumiem ani neviem si tam posunúť tú myseľ, aby som to, v tom niečo našiel, hej, aj keď je tam obrovský biznis, lebo fakt, že tie peniaze, ktoré sú tam, sú bláznivé a prakticky stále ten market trvá a prichádza nové NFT, alebo teda na počesť spustenia, na ceremonii na NFT New York sa spálil obraz, čiže práve takýto painter, alebo teda maliar, Takashi Murakami, ten vytvoril obraz a spálil ho počas toho, keď ho niekto kúpil, počas aukcie ho proste spálil. Jasné, že je na to vytvorené NFTčko, prakticky tento maliar sa vyjadril, že proste on čisto a čisto vstupuje do Metaverse a úplne najlepšie je na tom, že keď bola aukcia, tak bolo to pod názvom, že je to Fire Sale a okamžite na toto spálili. Čiže tento market sa rozrastá, celkovo NFTčka prinášajú oveľa, možno trošička zaujímavejší content, hlavne preto novodobé umenie, keďže ten, kto si kúpil to NFTčko, aj keď nedostane physical delivery, ja asi keby som si kúpil nejaký obraz a ten Dilino by mi ho spálil, hej, aby som za neho vyhodil $20,000, asi by som chcel mať aj ten fyzický obraz, ale aj NFTčko, ale to sa prakticky nestane, spálil sa ten obraz a bolo v tom NFTčku je aj nejaký unknown content, čiže nevieme, nikto nebude vedieť, že čo tam prakticky je, nejaký extra data, niečo extra tam je, ten týpek, čo si kúpil to NFTčko, bude iba vedieť on, že čo tam vlastne je, a teda aj maliar. Dobre, poďme teda trošička na tú tému, ktorú ja zbožňujem v úvodzovkách a to je Shiba Inu. Shiba Inu bude zalistovaná na prvú indickú burzu, mám taký pocit, Coin DCX, čiže veľa Shiba Inistov proste to v kuse spamuje na tom Twitteri, už som normálne si povedal, že vyberiem tú správu, lebo milión vecí tam spamujú, čiže India bude mať spustenú, alebo teda Indovia si budú vedieť nakúpiť Shiba Inu, Indov je ani neviem koľko, ale je ich proste strašne veľa, extrémne veľa, čiže tí, čo ste ešte nepredali a celkovo aj hodlerov tam vzniká stále viac a viac, čo je, no,
Neviem, či je to pozitívna správa, ale 72% Shiba Inistov je v profite. Čiže tí, čo nie ste v profite a pozerať, alebo teda táto kryptomena by mohla ešte nejako stúpnuť, nebuďte, ako sa u nás povie, hamižní, alebo teda nenažratí a fakt, aspoň si zoberte konečne tie profity, keďže viem, že zopár z vás ich nezobralo a teraz ľutuje a čaká na to, že kým sa to dostane na nejaké zaujímavé čísla a či vôbec, hej, toto môže byť posledná správa, ktorá môže potiahnuť Shiba Inu ešte nejako dopredu. Dobre, poďme sa teda povenovať trošičku chatu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za toto video a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.